Zdravím vás, vážení diváci, vietajte pri ďalšej epizóde môjho Nubloru z Robocopa. Zdravím vás a ospravedlňujem sa na náhly strich od videa, ktoré práve sledujete. Ale chcem tu vysvetliť jednu dôležitú vec. Pred pár sekundami som určite spomenul slovo Nublor. A niekto sa môže pýtať, prečo vedieť, je to lore video, prečo Nublor? Pretože ja nie som lore expert, nemám v sebe encyklopédiu v daných univerzách, hrách a podobne. A určite sa budem míliť vo videu, možno niečo zabudnem. A budem rád, ak ma opravíte v komentároch, ale pamätajte, nie som expert, chcem to povedať vlastnými slovami a približovanie viac trošku danú tému vo videu, takže len no, aby ste to chápali a ďakujem za porozumenie, naspäť k videu. A dnešnou témou je niečo, čo je rovnako signatúrne ako samotný Robocop, asi najznámejší druhý robot tejto filmovej ságy, alebo komixovej ságy, alebo čo si zvolíte. A je to robot ED-209, ktorý vytvorilo OCP, teda Enforcement Droid Series 209, teda droid, ktorý vymáha poriadok, lebo využíva sa hlavne na pacifikáciu v meste, ale aj v armáde, využíva ho vraj aj armáda USA. Nemáme príliš veľa toho lóru, okrem toho, čo je vidno vo filmoch, takže poďme si povedať iba v skratke, čo je podstatné. Z hľadiska filmu vieme, že tohto robota hlavne obhajuje prezident Dick Jones, ktorý je v Robocopovi 1, priníma ho ako budúcnosť bezpečnosti v mestách a no, má síce slušnú výbavu, to si povedzme rovno, má automatické kanóny, dva na ľavej strane vo fome takého Kulometu nazvime to pre zjednodušenie vysokej ráže. Napravo má automatickú brokovnicu a raketomet, ktorý odpaluje až 3 rakety, čo je strašne cool. A je schopný utočiť aj na nablízko, ak by náhodou niekto sa snažil pod neho podklznuť. Používate že aj syntetický hlas? Viete povedať takéto Zdajte sa, inak budem nutený použiť silu. A, ale asi je to skôr taká formalitka, lebo aspoň podľa filmu sa zdá, že je veľmi agresívny a veľmi rád strieľa. A myslím si, že to ukázala aj trošku aj hra Roboco Broke City. Samozrejme nemôžeme zabudnúť, že ID-209 je opancierovaný. Celkom solidne vyzerajú si na pohľad, že báli by ste sa ísť nemu, ale aspoň filmy ukázali, že má celkom dosť slabín má problémy so svojím no ako to nazvať, logickým mozgom procesorom, nedokáže vyhodnotiť správne schody, na čo ho naláka Alex Murphy vo filme a vyzerá to celkom vtipne a dokáže byť aj celkom ľahko nahekovaný, takže majú tam čo vylepšovať, ak niekedy dôjde na vylepšovanie plus nesmieme zabudnúť, že pri prvotnej prezentácii pred správnou radou tento robot doslova ustrielal jedného príslušníka OCP ktorý chudák teda to schytal. A to, čoho následkom bolo, že Robocop dostal zelenú program. Pretože tieto roboty síce sa využívajú v armáde, ale neskôr vo filmoch ani nevidíme príliš na uliciach patrolovať. Skôr strážia budovy OCP. Čo je trošku škoda, lebo vyzerajú strašne cool, ale zase nechceme takéto inteligentné vraždiace stroje. Však ľudia, ale čo musím vám sa aj povedať, netýka sa to tohto univerza Robocopa, ale ak vezmeme do úvahy remake z roku 2014, myslím, že to je 2014, tak tam mi prišli tie roboti taký viac... No, je to samozrejme iné trošku chápanie sveta, iné chápanie technológie, ako bolo v tých pôvodných filmoch. Ale v tom 2014, v tom, tom remake sa mi zdal, že ten robot je viac vychytaný, viac inteligentný a mal s ním aj Robocop problém. Musel im pred nimi doslova zdrhať. Čo, čo som rád, že ten remake to im trošku napravo meno, samozrejme už to nie je ten ikonický vzhľad ako v pôvodných filmoch. Každopádne ľudia, to je všetko čo máme GD209, zase ten lore nie je príliš príliš obšírny, takže ďakujem za sledovanie tejto epizódy Nublore, príjemné hranie, majte sa.